Vítame vás v Podhorí, kde nájdete domov, ktorý si zamilujete. Tento novopostavený dom ponúka dokonalý súlad luxusu a komfortu. 4 izby, pracovňa, otvorený priestor na prízemí a rozľahlý pozemok o výmere 954 m2 vás pozývajú do sveta, kde každý detail bol starostlivo vybraný pre váš maximálny komfort. Život v Podhorí znamená viac ako len krásny dom. Obklopený prírodou a len 13 km od Žiliny, tento dom ponúka miesto na relaxáciu, zábavu a rodinné chvíle. S nádhernými terasami a priestrannou záhradou máte ideálne miesto na vytváranie nezabudnutelných spomienok. Vám vďaka moderným technológiám je tento dom nielen krásny, ale aj praktický. Príďte sa presvedčiť sami a dohodnite si obhliadku na dom, ktorý si zaslúžite.